Poslankyňa Mezenská vydala verejnú výzvu Pozemok pre Popradžan. Zbierajú sa žiadosti. Občanom Popradu bol predaný prvý pozemok na výstavbu rodinných domov. Mesto ale zlyháva v pomoci občanom. Odkazuje im: pripravte si územia sami. Ak by to povedal starosta na dedine, hanali by ho z funkcie. V nájomných bytoch je to podobné. 84 nájomných bytov za 7 rokov. Slabý výkon. Na čo nám sú takí poslanci, takí primátori? Piatkové zasadanie mestského zastupiteľstva bolo najmä o kvetnických pozemkoch, mestskom majetku a zmene rozpočtu. Poslanci absolvovali 16-bodový program. Mestské zastupiteľstvo schválilo zaradenie návrhu na predaj pozemkov za účelom výstavby rodinných domov do programu zasadnutia. Ešte v roku 2008 Mestské zastupiteľstvo schválilo predaj pozemkov developerskej spoločnosti za 500 korún za meter štvorcový. Pre nich bola tá cena vysoká a preto sa vzdali ako tejto ponuky. Už vtedy bola proti poslankyňa Helena Mezenská, prostredníctvom ktorej sa na mesto obrátili žiadatelia o kúpu pozemkov. Mestské zastupiteľstvo im predaj v piatok schválilo za 500 korún za meter štvorcový. Má to však háčik. Pán redaktor, nemá to háčik. Len mesto cez vás odkazuje: urobte si všetko sami. Ako by neboli platení z našich daní. Čiastkovú zmenu územného plánu, vypracovať strategický dokument, zastavovaciu štúdiu pre celý stavebný obvod a pozemky rozdeliť geometrickým plánom na parcely, ktoré budú odpredávané žiadateľom. Tí si počkajú na územné konanie celého územia, ktorého výsledkom je územné rozhodnutie. Tu sa cesta zďaleka nekončí. Noví majitelia parciel musia zabezpečiť projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie na vybudovanie prístupových komunikácií a inžinierských sietí so všetkými potrebnými vyjadreniami a po vydaní stavebného povolenia ich aj vybudovať. Podľa poslankyne Mezenskej má tento vybavovací kolotoč namiesto žiadateľov o kúpu pozemkov pripraviť a zafinancovať mesto Poprad. Ja si neviem predstaviť, na čo iné máme my sústrediť peniaze, ak nie na otvorenie vlastne takýchto možností. Odpoveďou bolo stanovisko mesta, ktoré nechce robiť výnimky. Keď by na túto možnosť pristúpilo, muselo by financovať ďalšie prípravné stavebné konania, či už pre súkromné osoby alebo právnické subjekty. No samozrejme, že mesto musí financovať, ale nie podnikateľské subjekty, ktoré stavajú domy na kšefty, ale pre vlastných občanov, na bývanie, veď na to vás vo funkciách máme. Bude to stáť veľa energie a najmä peňazí. Rádovo tieto pozemky môžu výjsť zhruba na trojnásobok. Otázne je, či si to všetci žiadatelia môžu dovoliť. Poslankyňa Mezenská sa s niektorými stretla. Verte tomu, že tí ľudia, ktorí požiadali vlastne o kúpu týchto pozemkov, nie sú to solventné rodiny. Za málo peňazí, málo muziky. Pán redaktor, takto komentujete požiadavky ľudí, ktorí chcú vo vlastnom meste bývať? Choďte radšej hokej komentovať. Principiálne naša filozofia je postavená na tom, že chceme podporovať bytovú výstavbu v našom meste a jej imanentnú súčasť, individuálnu bytovú výstavbu, aby naši obyvatelia dostali šancu a príležitosť postaviť si svoj rodinný dom. Prioritne podporujete tak, že nemáte pripravené územia. Čo tam robíte už 2 funkčné obdobia? Prioritne podporujete developerov a realitných maklérom.